pri sledovaní 5. školských televíznych správ základnej školy Pavla Horova Michalovce v rámci projektu Inovácia a digitalizácia vybraných predmetov s dôrazom na anglický jazyk a čitateľskú gramotnosť v základnej škole Pavla Horova Michalovce. Po mesiaci príprav sme pre vás pripravili tieto príspevky. Karneval a fašiangy, výchovný koncert zneužívanie moci, super lyžiarsky výcvik, tretiacké pokusy, ako v tretej A spoznávajú svoje zmysly, posedenie pri čaji v školskom klube detí, Valentín, ples pirátov, vlastnú tvorbu žiakov a mix akcií za mesiac február. Prvá reportáž je venovaná fašiangom. Fašiangy sú symbolom hojnosti, pujarých zábav a plesov. Pravú fašiangovú zábavu prežili žiaci z 3. C spolu so svojimi rodičmi dňa 2.2.2013, kedy sa konal prvý školský ples. Tento ples bol pre žiakov odmenou za ich vynikajúce výsledky. Deti sa spolu s rodičmi zabavili, nechýbala ani tombola a tradičné pochovávanie basy. Slovo karneval pravdepodobne pochádza z talianskeho carne levare, čo znamená dať preč mäso. Je to obdobie od 3 kráľov až do začiatku veľkonočného pôstu. Tomuto obdobiu u nás na Slovensku hovoríme fašiangy. Je to čas plesov, tanečných zábav, maškarných bálov a karnevalov. Najznámejším karnevalom na svete je karneval v Rio de Janeiro. Ani žiaci našej školy nezaostávajú za svetom. Deti šantili v karnevalovom rytme, zabávali sa ako indiáni, princezné, ježibaby a rôzne iné rozprávkové postavičky. Sa žiaci 1. a 2. stupňa zúčastnili kultúrno-vzdelávacieho programu, vizuálnych kontrastov a hudby v mestskom kultúrnom stredisku Michalovce s názvom Zneužívanie moci. Tento vzdelávací program ponúkol dôležité varovanie pred zlým správaním. V rozhovoroch, otázkami aj hádankami dostali žiaci užitočné informácie, napríklad, čo je to zneužívanie moci, aké sú vlastnosti agresora, prečo si už deti robia zle. Naživo hraná hudba s kvalitnými muzikantmi zaručila aj hudobný zážitok. Šikanovanie je? Je to dobrá alebo zlá vec? Čiže šikana je jednoducho povedané robenie druhému zle. Bojíš sa? Tak máte. 3, 2, 1. Raz, je to tvoje.
No, asi tak v takej polovici rieky. Predstavte si, že škorpión pichol. Jo, čo si sa zbláznil? Tufs, v hĺbke najväčšej ma pichneš. Viete, čo povedal škorpión? Tak to vo svete chodí. A obidvaja sme sa čo? Dňu 4.2. až 8.2.2013 sa uskutočnil lyžiarsky výcvik žiakov 7. ročníka. V tomto roku boli žiaci ubytovaní v stredisku Čingov v Slovenskom Hraji a lyžovalo sa v ski centre Levoča v Levočskej doline. Výborné podmienky doplnila aj snehová kalamita, takže si žiaci užili nielen lyžovačku či bazén, ale aj obrovské množstvo snehu. Veď si pozrite fotografie. Prírodoveda je predmetom, v ktorom deti priam práhnú po nových informáciách a hľadajú vysvetlenia a odpovede na veci okolo nás. A keďže stále platí lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť, tak najlepšou a najzábavnejšou časťou vyučovania prírodovedy sú pokusy. V 3. triede žiaci spolu s pani učiteľkou veľmi radi bádajú. Pri realizácii pokusov si veľmi rýchlo overia rôzne prírodné zákonitosti a jednoducho sa im naučia porozumieť. Pokusy robia spolu na vyučovacích hodinách, ale aj s pomocou rodičov doma. Čo sa raz naučili pri takomto experimentovaní, to si budú pamätať celý život. Čaká nás ďalší pokus. Máme veľkú sklenenú nádobu s čistou studenou vodou. Nikolásko má pre nás prichystaný ľad. Nikolás, nepojedz ho. Máme zistiť, či ľad, teda voda v pevnom skupenstve, má väčšiu, menšiu alebo rovnakú hustotu ako obyčajná kvapalná voda. Hej? Zistíme to pomocou toho, že ten ľad dáme alebo do tej nádoby s vodou. Uvidíme, čo sa s ním stane. Tak, Nikolásko, poď. Prosím ťa, daj tam zo pár tých ľadových kociek, 4-5. Nemusíš všetko. Super. Čo sa stalo s ľadom? Ponoril sa? Vznáša sa? Nie. Čo sa stalo s ľadom? Pláva na vode. To znamená, že voda v pevnom skupenstve, ľad, má akú hustotu? Väčšiu ako voda obyčajná, menšiu alebo rovnakú? Menšiu. Žiaci 3. A triedy v rámci učiva o človeku sa učili o tom, že pre človeka sú veľmi dôležité aj zmyslové orgány, oči, uši, nos, jazyk a koža, že pomocou nich človek spoznáva okolitý svet a dokáže v ňom existovať. Môžeme si pozrieť, ako vyzerala ich tvorivá práca. Chutia čaje. Aký účinok majú liečivé bylinky? To si žiaci v školskom klube detí spravili čajové popoludnie, kde ochutnávali rôzne druhy čajov.
Učili sa, aké liečivé účinky majú niektoré rastliny a bylinkové čaje. Tak na zdravie. Mnohí vravia, že Sviatok svätého Valentína je len ďalším z amerických sviatkov, ktoré sme si akosi adoptovali od Američanov. Ale keby aj, veď je to milé oslavovať lásku a všetko, čo s ňou súvisí. Valentín nie je len patrónom zaľúbencov, ale všetkých, ktorí sa majú radi. Deti, rodičov a naopak, kamaráti, spolužiaci. Ľudia by sa mali mať radi. Pravdou však je, že by to nemalo byť len jeden deň v roku. Lásku by sme si mali prejavovať každý deň. A to nie len slovami, ale hlavne skutkami. Tohtoročný sviatok svätého Valentína naši žiaci oslavovali nie len na pôde školy, ale dokonca aj v Zemplínskej knižnici, kde si vyrobili pekné srdiečka, ktorými obdarovali tých, ktorí sa majú radi. Žiaci 1. stupňa sa pustili do tvorenia kníh. Aktivita vyplynula z projektu Inovácia a digitalizácia predmetu Čítateľská gramotnosť. Druháci si urobili obľúbené kryptorecepty, alebo čo radi jedia obyvatelia kryptoškoly a zdravú knihu receptov 2. C triedy. Tretiaci zasa na potulkách našim malebným Slovenskom a chutné pirátske príbehy. Štvrtáci zaujali knihami Zdravé recepty 4. B a 4. D triedy. A máme tu záver februárových televíznych správ. V poslednom príspevku si môžete pozrieť prezentáciu fotiek z rôznych akcií našej školy. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na budúce.